Ľubo! Trba! Mám podľad. Počujete? Hej. Sami? A nebarnite, máte tu tablet? Foťák. Foťák. Keď chce niekto odfotiť. Čo lípe potom? Dám to na Facebook. Dobre, dajte ma na Facebook a napíšte, že Berg. To je Berg. To dopíš. Nie Berg. Ty si nemôžeš byť, že si nemôžeš na Facebook. Som na Facebooku. U mne, ale nie si. No u vás nie som, lebo... Ty to nemôžeš dostať. Musíme požiadať o slovo. Dobre, pán učiteľ, tak požiadajte o slova. Musíme požiadať, nie. Dobre, tak vás požiadam o slova. Kubo! A ja by ste ešte na červenú cez križovatku. Pôjdeme na červenú cez križovatku? To hneď uradíme. Nie, na červenú. Nie, no my prebehneme si červenú, dosiame. A ty do oranžovú? Pokutím. Piče, to ja pokut. Ja to nemám nada. A podúčelka pekná rieka. Zatočí je pekne. Potom sa... No takže môžeme tu ukončiť, Marek.